takže mám tu zase taký. Ešte aj tieto mám. Počkaj, dobré ukazujeme. Mám tu dve prichute a ideme si ich otvoriť. Mám tu aj editor. Čo to jedí? Dámo to smrdí. Možno ma nebolo vidieť. To smrdí. Tady som ja. Čo to lidi? Dajte mi to hneď. Typy. Ľudia, viete, jak to normálne to jak... To neštipe. To je fake. To sú presolené taký. Normálne, jak keby. Mňam. A toto je dobré. Dobre, ľudia, chutí to, bro. To je jak normálne nejaká... Ochutnaj. Nie, nechcem. Ja... Kamo, please. Si hovoríš, že chceš ochutnať. No hej, ale ja som nedel, že toto je. Ja nechcem, ale toto... že ono to vonia, keby si zobral nejakú cestovinu, uvaril ju, dal proste do niečoho štíplavého, potom dal to do rúry s niečím chrumkavým a presne takto chutí. Tá vonia. Ty vole. Ako nie je to štíplavé. Iba troška. A jak to kusneš? A máš to dlhšie v húve, tak vieš čo? Tak ty cítiš akoby výfonku. Nebojte, editor sa neodhalí nikdy. Možno za 100 000? Aj ty si sa odhalil. Pozeraj, daj takto hlavu. Keď si mi to hovoril. No dobre, ale som tam bol vidieť. No vadí. To schválne editor bude odhalený, hej? Not bad. Tomu dávam 8 z 10. 8 z 10 to je celkom vysoké hodnotenie. A tu mňa je editor. Tu máme to do kamerou. No, editor, otvoríš to? Necháme to na editora. Kámo, to je mesné. To je masné. Tomu toto vonia, ale dobre. A toto vonia dole. Brata, lažde. Tomu ovoniajte. Brata, Sigma. Mne to veľmi ľudia nevonia. Veľmi ne. A natočíme aj... To taký sama o sebe smrdí, ty vole. Natočíme aj Fonko. Ja mu budem natáčať cez môj mobil a pošlem mu to potom do správ. Takže uvidíme. Vyhneš to? Lebo ja nemôžem. Ale čo mám vyhnúť? Teraz kde spadlo. Á, kam tak to je mega. Toto štipe. Čo spadlo? Nechaj tak. Ale tak zbídrako. Mám to... Kam to štipe. Šipe? Kámo, takto drž kameru. Nech ma nevidno. Ticho, ticho. Dobre. Ľudia, čo ste teraz počuli, aké meno, tak toto není jeho mama. On je na návšteve tu u nás. No a čo je, tak je toto, že... Toto je to tu na taký, veľmi štípali. Prueba também. Nekupujte si to, lebo je to asi veľmi štíplavé. So späť po vode. Ešte kedy. Tak. So späť, musel som sa napiť vody. Vody. A to ešte 2 z 10. 2 z 10. Veľmi štíplavé, ne? A vidíš, čo sú to taký... Kúkajte! Čo sú to taký... Napíšte mi dole do komentárov. A keď dáme 250 odberateľov, ešte sa vás pýtam jeho. Dobre, keď dáme 250 odberateľov, odhalíme naše tu na studio menšie, ale... Ja možno to skratím a dám za 400 odhalenie. Editor tu je. Editor, máme tu na... Mám odhaliť tvoje meno? Musím. Nemôžem. Choďte na jeho kanál Lukinátor.
Hoďte mu aspoň tam odber, lebo on sa fakt namáha tu s mojím editovaním.